Prítomnosť vyčkávajúceho starostu v typickom kroji dávala v nedeľu na Štrbskom plese tušiť, že príde dôležitá návšteva. Blížiaci sa autobus naznačil, že bude aj početná. Vystúpili z neho desiatky členov Lúčnice. My sme naposledy vystupovali v Tatrách, myslím si, že v kempe v Lomnici, a to bolo naozaj, to som ešte ja tancoval a bolo to asi 25 rokov naspäť. Lúčničania sa chceli pozrieť na miesto, kde začiatkom augusta vystúpia. Na veľkej ploche rovno pod skokanskými mostíkmi im postavia pódium a vytvoria podmienky pre asi 5000 divákov. Takýto koncert Štrbské pleso ešte nezažilo. Ja myslím, že už dlho bol hlad potom a rozprávalo sa o tom, či už s pánom starostom alebo aj s ľuďmi tu okolo. My sme počúvali častokrát od tých ľudí aj kriticky, že neprídeme. Členom Lúčnice sa priestor pod skokanskými mostíkmi na prvý pohľad pozdával, no či je naozaj aj vhodný, tanečníci nedokážu zistiť inak, len spôsobom sebevlastným. Beriem to samozrejme ako výzvu. Ten areál celý pôsobí naozaj veľkolepo, je to obrovské a ja verím, že keď sa to tu všetko pripraví pre tých divákov tak, ako sa to má pripraviť, tak to bude naozaj originálne. Tým, že to bude vonku, nebude to v divadle v hale, tak to je úplne niečo pre nás iné a výnimočné. Postaviť tu celý ten stage, postaviť tu celú konštrukciu, rátame s tým, že tu bude veľký živý orchester, samozrejme plný tanec, spevácka skupina a to všetko, takže osvetlenie, ozvučenie, všetky tie technické veci. Keďže nie je tu s tým skúsenosť ešte, tak vlastne budeme jedni z prvých. Áno, je to technicky náročné postaviť to pódium tuto pod týmito mostíkmi v Tatrách, ale keď si predstavíme vlastne tú scenériu, to spojenie a ten obraz je úžasný. Lúčnica strávi v Tatrách na prelome júla a augusta takmer týždeň. Jej členovia za ten čas vystúpia dokonca aj na Kriváň. My sa na to všetci veľmi tešíme, na celý ten týždeň, že tu budeme bývať, že tu budeme pekne tráviť čas, bude to také príjemné strávenie času, taká dovolenka podľa mňa. Členovia Lúčnice o sebe tvrdia, že sú vlastne jedna veľká rodina. Súbor to je pre nich oveľa viac ako len možnosť nacvičovať a vystupovať. Je to niečo naozaj krásne. Sú nádherné vzťahy a Lúčnica dáva strašne veľa, čo sa týka spoločenského života. Lúčnica mi dáva priateľov, skoro až druhú rodinu, dáva mi určité návyky, ako v živote sa správať, ako byť disciplinovaný, ako pracovať. A hlavne aj takú nejakú tú skúsenosť do života, čo sa týka cestovania. Priestor pod dnes už nie veľmi dobre využitými skokanskými mostíkmi teda dostane začiatkom augusta celkom novú funkciu, takú, akú doteraz nikdy nemal. Ak nám toto všetko vyjde, tak postupne budeme uvažovať aj o tom, že v letných mesiacoch sa bude tento areál využívať na kultúrne vystúpenie. Keďže skokanov je málo na Slovensku, tak máme hodne folkloristov, využijeme to týmto smerom. Lúčnica vystúpi na Štrbskom plese 3. augusta večer a Štrbania sľúbili, že sa budú modliť, aby to bolo za krásneho počasia. Jozef Slivenský, Teatry.